Volám sa Jozef Pavlík, prišiel som vám odprezentovať časti našu prácu, ale to len tak okrajovo, ale hlavne asi odprezentovať dve rekonštrukcie, ktoré sme absolvovali za posledné roky, také zložitejšie, ktoré nás čakajú všetkých, ktorí majú staršie domy alebo drevenice a tak ďalej. Vybral som to preto, lebo pekné veci sa ukazujú všade na internete a tie škaredé vám ukážem. To, čomu sa nedá vyhnúť ako pri rekonštrukcii, je naozaj veľa trpezlivosti a cajdov napríklad. Toto tak zhruba asi, nechcel som tu tlačiť veľa fotiek, ale tak zhruba, že asi čo robíme, nejaké obklady drevené. Toto je domček, na ktorý už máme dokončený teraz. Nejaký ďalší by sa mal stávať. Tá drevenica úplne vpravo, to je ten bod zlomu, ktorý tu budeme riešiť potom. A to je takisto tá časť drevenice slamák, teda akože slamená prístavba. A toto je vlastne slamák, ktorý sme robili ešte predávno niekedy. To tak zhruba, že by ste mali predstavu, že venujeme sa teda aj tým konštrukciám, aj keď to nebol úplne zámer na začiatku, keď sme začínali. Taktiež, nejaké vapené fasády, čo sme absolvovali. V tej prezentácii ide o materiály, teda hlavne o materiály, ktoré sa dajú použiť. A tu konkrétne napríklad bola taká, tu sme si za jeden rok vyskúšali všetky vápna, ktoré sme dovtedy vôbec nerobili. A to je rekonštrukcia, tu je hasené vápno s starou klasikou, v jame vyhasené a aj náter bol takto riešený. Ten dom vpravo je vlastne v Levoči, nedaleko na Mestia, je to pamiatka. Tu sme mali úplne šialene drahý brecovaný materiál, veľmi dobrý takisto. A toto je zase obyčajný vapený hydrát na drevenici, ktorú tu tiež budeme za chvíľku mať nejaký detail. Takže to len tak čisto, akože ku tomu vápnu je veľa možností na rôzne aplikácie, aj pri rekonštrukciách. Taktiež sa venujeme aj tým hlineným omietkám, teda ako väčšina z tých prírodných staviteľov. Tu som skôr ukázal nejaké dekorácie. Nemusí byť hlina iba taká prázdna plocha na treda vápnom alebo niečím, môže to byť aj pekná. To isté sa dá aplikovať aj vo vápne, akože nemá to nejaké hranice. Niektorí peciári si tu nájdú možno svoje dielo. Tu sa blížime teda aj k tej rekonštrukcii, lebo to je vlastne môj dom, ktorý ma vycvičil. Predtým sme absolvovali viacero rekonštrukcií, ale nie takto akože hĺbkovo. Zhruba venujeme sa aj takýmto jednoduchým rekonštrukciám dverí, má domácich, alebo čo to sú konkrétne moje. Dá sa pretvoriť z ničoho na niečo pekné, dajme tomu, alebo z obyčajných pošt, nejaký pekný detail v interiéri. Takže to sú také veci, ktoré na stavbách väčšinou sme nutení riešiť, lebo nemáme na výber. No a to je vlastne gro toho. Alfa Omega vlastne tej prezentácie je vlastne, čo všetko sa pri tých rekonštrukciách okrem betónu a cementu dá použiť. To som urobil ja? Harry. Pardon. Som si nevolil si. OK. Hop. To už si zregulujem. Toto je v ľavo, no teda, celé to je drevenica zase. V Hybe, už si nepamätám rok, aký to bol, nejakých 150 rokov, ktoré sa mi zdá stará drevenica. Samotnú drevenicu opravovali chalani z Bystrice, Celománi. Vlastne, neviem, či to je vidno, to je laser. Aha. Vlastne celá táto časť komplet je vymenená. Je to zase pamiatka, takže oni to nemali nejak extra na výber, že čo s tým. Rozobrali to celé, zrobila sa betónová platňa. A chalani to celé komplet postavili a sme si vtedy vravili, že pána, že také niečo, že to by sa nám asi neviem, či chcelo robiť a 4 mesiace na to sme to začali robiť aj my. Takže máme také pravidlo nereu, lebo to príde. Vždy, keď si poreveme, tak dačo príde.
Takto tu už vyzerá vlastne omietnuté, jedna časť je omietnutá kvôli pamiatkovému radu, tak to bolo, na nejakej starej malbe. A jedna časť je priznaná, a tu nevidno teraz. Toto je vlastne stav v interiéri pri kúpe. Tu jednu fotku som nevedel nájsť, keď to bolo úplne zarastené, akože kriakmi. Ani nebolo ten dom vlastne vidno, to by domáce ešte posielalo, ale ako si mi zmizla. A toto je vlastne, tu sa tak jak svrtla tá fotka, toto je už akože hotová verzia. Nedával som tu komplet celý interiér, ani postupy prieť, jak sa všetko robilo, lebo to je akože každý dom je na samostatnú prezentáciu. Takže skôr častokrát prišli tie otázky, hej, že čo ste tam použili, prečo, na čo, za koľko, všetko je určite drahé, čo ste použili, áno. Termovaktné izolácie sú drahé materiály, to si nebudeme klamať, ale kebyže dáme tomu tú klopku peniazy mám a sa rozhodujem, tak tie vlastnosti sú akože v istých prípadoch nenahraditeľné. Hej. Dá sa tu použiť čokoľvek iné, my používame veľa akože tých materiálov pri tých stavbách. Táto je naša obľúbená, ale žiaľ Bohu, hej, tá cena akože robí svoje, ale domáca to chcela, proste drevenica, aj s projektantom sme sa zhodli, všetko to tak pekne sa vyladilo. V tom čase ešte tie drevovaktné materiály neboli také drahé, ako sú teraz. To bolo ešte to bolo vlastne týždeň pred koronou, alebo nejak takto. A potom to celé spadlo. Takže tie drevovaktné izolácie sa dajú používať do podlah, na zaklopiste, dokonca aj v streche, ako poistná hydroizolácia, ešte tu vyšiel šindel potom. Takže aj v streche, aj izolácia krovu, izolácia podlah, úplne všade to je vlastne, hej, akože čo všetko sa zaklapalo, okrem, teda nie, vlastne som povedal, sadovka v tomto majú nerobí. Nové sklo je v podlahe, tí, čo sa chystáte študovať, alebo už ste to absolvovali, tí, čo sa chystáte, určite si to treba pozrieť, nie vždy to je vhodné, ale je to super nátrož. Drevené podlahy to je plávajúca dubová, väčšinou robíme masívnu porovicu alebo smrek. Obklady, keďže nemám ten interiér fotený, tak to asi som to zbytočne dával, ale linené omietky sú úplne všade v dome, v kúpeľke, v obývačke, v kuchyni, okrem asi v technickej je taký sokel urobený z vápeno-cementovej omietky kvôli jednoduchosti údržby. Vápené omietky sú teda na fasáde, marovský štuk je v kúpeľke, to už veľmi až tak nedoporučujem, to je taká fajnovka, ale nepraktické je dosť. No a komplet všetko je natreté olejovými natiermi, voskovými olejmi a už si nespomínam, bolo tam toho veľa. Keďže je to drevenica, tak sú akože desiatky litrov, stovky. Takto je nastavené, že je to nastavené na otázky. Preto tu nie je veľa fotiek. Keď náhodou niečo, tak ma prerušte. Prečo ten štúk neodporúčate? Národský štúk? My ho nevieme zrobiť za normálnu cenu, lebo to sa nedá zrobiť za normálnu cenu. Je to extrémne náročné na samotnú aplikáciu, na to leštenie, aké to má byť perfektné. Je to fakt akože veľmi drahé na to, čo to všetko dokáže. A treba sa brutálne starať, akože stiahovať z neho vodu, umývať ho, v kuse mydliť, prvé 3-4 roky asi si to ani nevšimnete, že treba niečo riešiť, ale už som videl aj akože strašné veci. A za to, koľko to stálo, akože vyslovene takto, akože ani kolovinky, ale takéto fajnotky do kúpeľky, dajme tomu priestor, ktorý nie je namahaný priamo vodou. Ale všetci to chceme a ja som to chcel, samozrejme tiež, preto som sa učil robiť. Ale potom som na to prišiel, že tie sprchové kuty, ktoré vidíme v katalógoch, na Facebooku, Instagramu a tak ďalej, čo sú celé otadelaktované, tak to ja by som chcel vidieť, že čo sa s tým deje potom. To si neviem predstaviť. Ale sú aj kvalitnejšie štuky marovské, ktoré my sme používali určite, tak možno to je tým materiálom. Ja osobne odrádzam každého už, akože vyslovene tie sprchové kuty a tak, zvyšok v pohode. Čiže tam sú vidíme obkladačky? Ja mám obkladačky. Alebo už je 200 lepších možností ako toto. Sú rôzne verzie odolných štukov a tento nie je až taký, akože podľa mňa topka.
No, keď sme sa bavili, táto fotka vlastne, tu sme začínali v januári, to bolo krásnych minus 18, vedľa vlastne domáca stavala 2 domy naraz a tretí mala rozostávaný vo východnej, čo je pre mňa úplne raketa. Katka, pozdravujem ju, úplne, akože dodnes sme kamoši. Takže ona dala vlastne 3 stavby naraz, hej. Tu vedľa stavali ďalší chalani, tak sme to mali akože zaujímavé, lebo tie domy sú asi 4 metry od seba. Perfektné spolupráce tam prebehli, úplne, my sme sa nemuseli o tom dohadovať. No a začínali sme tú stavbu v januári pri krásnych minus 18, perfektný štart to bol do roka. A vtedy som vravel vlastne, že toto by sa nám asi veľmi nechcelo. V júni som kúpil dom, to je pár mesiacov na to. Dávalo sa to ako murovaná drevenica, už len kvôli tomu sme sa išli pozrieť, že čo je murovaná drevenica. Ale to je vtipné, ale je to naozaj vážna vec, lebo to vám ukážem na ďalšie fotky. Prečo? To akože realiťačka nevedela, murovaná je pre ňu, že je omietaná, akože omietka. Takže toto je úplne prvá fotka, keď sme prišli na obhliadku. Táto časť je drevenica, neviem prečo som to takto dal, táto časť je drevenica, vzadu je garáž, táto tu, že tu sme tu, a toto je maštal. A tu je vlastne stodola, tá prebehla bez zmeny. Tak som jedno ráno, akože tam bola taká odutá mietka, troška oklepal, že teda určite tam je niečo zhnité, však vymeníme, akože pri najhoršom. Veril som, že to pôjde znova do mietky, tak sme neriešili, že nemusíme byť nejaký perfektní tesári, že by sme to zrobili krásne. Prišli reality. Murovaná drevenica. Murovaná drevenica. A to celé, ešte to je špička, akože, a to celé, tu vlastne bol vyhodený spodný trám, ktorý to celé viaže. A tam bol, a tú fotku som nevedel nájsť, ale určite ho mám niekde. Normálne, akože radovací drôt dvakrát pretočený, prevrtaný cez tie trámy. A akože stiahnutý, že to drží vlastne tú drevenicu po kope a už vtedy sme vedeli, že ideme zdvíhať akože nejaké časti, tu už sme niečo prehábali a tak, že to môžeme zdvíhať v pohode, keď to tento drôt udrží, tak 4 zdvíhaky, 10 tonové nebudem asi problém. Takže murovaná drevenica vyzerá tak, tu dokonca pod oknom bolo domurované, akože na drevo. Však aj v pohode by to bolo, ale tak no. Takže tu sme vlastne zistili, že super, asi do 30% drevenice musíme vymeniť. Nešlo len o tú murovanú časť, ale však tu vlastne vidno to nejak, že čo asi. Začali sme sekérka, štýlka, išlo to postupne a zrazu sme si, že toto treba, tamto treba. A ja som do seba musel ľať veľa slivovice, že by som to prežil. Začiatok bol naozaj akože krutý, to som nevedel, že čo, a potom som sa spriečil osudu a objednal som drevo. A keď prišiel chlapík s drevom, on vlastne robí drevenice, povedal, že sme šalení. Spodajte. To povedal aj statik teda, lebo na začiatku bolo, že strecha ostáva a proste nejak ju prerobíme, hej, a bude to v pohode. Tak my preto sme vlastne tú drevenicu len opravovali, hej, v tých miestach, kde trebalo. Keby sme boli vedeli, že nakoniec strecha pôjde dole, z viacerých dôvodov, tak by sme sa takto určite netrapili, by sme komplet sa rozobrali, už keby sme mali rozobratu, už by sme asi postavili niečo nové. Takže vďaka statikovi sme sa naozaj veľa naučili, čož by vás, akože takto vyzeralo, je to pod krove, fajne, fest. Hore bolo asi nejakých, neviem, okolo 12 tón hliny vysypaných, to bolo tiež super. A moja rodina s tým kamoši teda neprišli radšej. A s otcom s bratom sme to celé vysypali von. No, strecha samotná má po tento bod 31 metrov dĺžka. Nakoniec sme menili strechu je na 100 dole, čiže tu dole vlastne v tomto rohu 46 metrov. Samotný strechár hovorí, že keď toto dá chlopy, tak paráda. A vlastne statik nám to zmenil, my sme išli prehábať strechu a on povedal, nie, to musí znové. A pili sme sa 2 týždne, nakoniec sa povedal, dobre, vymyslíme jednoduchú konštrukciu, čo je tu. My sme strechy v živote nerobili predtým. My sme naozaj boli zameraní na tie interiéry a tie také finišovky. A sem tam je akože nejaká priečka alebo čo. Ale tu už sme sa prerobili, hej, že teda OK, opásky, strecha dávaj. A statik nám vyšiel ústretí, vymyslel jednoduchú konštrukciu. My sme to troška ešte pribili.
teda niečo sme uhrali, niečo pridali a nakoniec sme to zmakli asi za mesiac aj s pokladkou, možno nejak tak. Na to, že sme to prvýkrát dobili, si myslím, že super, hej, tu som si fotil, že odfodzoro vidno, že či máte to rovno, no tak som odfotil. Celkom v pohode, akože ono to na oko tak vyzerá. Takže čo sa týka tej rekonštrukcie, človek s nejakou praxou, čož ja veľa až tej praxi, až tak si nemyslím, že mám, by sa mal viacej poradiť pred tým. Určite viacej sa poradí. Ja som tam statika predtým na ohľadke mal, povedal, áno, dá sa, tu taká vystúha, tu toto doplníš, tu toto, tu sa podloží, tu toto sa vyhodí, tú stolicu zrušíme tak a tak, pôjde bol, zobral 400, zrobíme, jasné, nakreslil niečo, on to, potom dobre, bol aj tesár, nejaký hovorí, ešte, aby som to zhodil, to bude jednoduchšie, ale keď chceš, dá sa to. No a potom prišiel ďalší a už nie, že potom mi ukázali ten výpočet, hej. Ja som vyštudovaný strojár, tie diagramy poznám. Pochopil som to veľmi rýchlo, proste krivky boli veľmi škaredé, červené čísla, všetko. Takže, čo sa týka tej rekonštrukcie, mám tu ešte niečo? Mám. Minútku mám, tak idem na to rýchlo. Textilnú izoláciu sme tuto použili, vlastnejšia ako drevovlaknitá, perfektná, akože moja veľmi obľúbená izolácia. Rifle to voláme, hej, že proste, sú to rifle, hocičo. Veľmi, neviem, dobre sa nám s tým robí. Zrobíme sa len stránky lepšie ako s tým stejkom. Tu máme vlastne, išlo stenové kúrenie, môj otec a nerozumel, že jak je možné, že tam tých 10 cm hliny za tým kúrením drží. Že prečo, jak je možné, že tá hlina drží. Až po tejto stavbe mi začal veriť teda tomu, čo robí. Toto je vlastne v tom istom priestore a drevený rož na podlahu. Máme to radi masívne, proste tak. Takto to robí tenšie, menšie. To len taká nejaká ukážka. Toto mi to nejak behlo, tak som to proste vynená objedka na sadokartóne. A na veľké potešenie nám Tibor pred zimou zrobil piecku, on tu bude aj večer prenášať, Tibor. To dnes na ne fičíme, ešte pred odchodom som to nezapálil. Zase teda to drevové sklo, čo sme sa bavili. Masívna drvená podlaha, borovicová konkrétne. To naozaj nestihom. A tu je vlastne to stejko drahé, vyplnené z vnútornej strany voľným konope, čo je zase podstatne lacnejšie. Tiež to dobre funguje. No a toto len tak akože na rýchly záver. Mám kolegu, ktorý má rád veľké naradie. A nevedeli sme, jak prejsť cez tú stenu 60 cm, tak doniesol takúto pilu, že požičal som. No a prirúbal sa cez ňu, akože ja by som toto v ruke neudržal, hej, však to má, to je cestárska pila, to má pol žene na zemi. To má kolieska, hej. No a tak on to takto akože vyrezal, super, no a také, tým, že máme veľa inštalácií pod penoviskom a tak ďalej, sme museli to ručne akože ujazdiť, teda také pekné tlačivka. A tu je vlastne fotka taká nezmyselná síce, ale toto tu je úplne všetok odpad zo stavby, z rekonštrukcie. Po tú kopu, tento traktorista teda, si prišiel, asi si vyrovnal pozemok, no toho, dovidenia vybavené. Samozrejme mám kopu dreva, ktoré ja postupne akože z ním kúrim, odkedy vybavené som nič nekúpil. A určite 100 vrec plastu, akože obalového, s materiálom, akože to bolo nechutné množstva. Ale vo výsledku toto tu je, akože, hej. Tie plastiky by sa skomprimovali. Tak, to som chcel, to je vlastne fotka len kvôli tomu, že som chcel ukázať, že takto vraví, hej, že rekonštrukcia, že to je masaker odpadový a tak ďalej. No nič tam nie je, len hlina a kameň, je tam kvantum betónu, čo sme znútra vyrúbali, branisko to voláme, to blízko Braniska bývam. Hej, to nám potvrdili, že to naozaj z Braniska chodil, každé ráno prišiel mix, keď im už mali vyľaté a sa zvyšilo, tak všetky domy majú betón z Braniska. Všetky. A to naozaj nebolo jednoduché vyrúbať, to sa chlapci smiali, no. Tvrdý betón.